Vznik nahrávky byl umožněn díky Fondu malých projektů Slovensko-České spolupráce. Také díky spolufinancování s Zlínským krajem a sdružením Evropská kulturní stezka svatých Cyrila a Metoděje. Oblíbenou trasou vedoucí z Moravy na Slovensko je mezinárodní silnice E50. V úseku mezi Brnem a Novým Mestem nad Váhom je to celkem nenápadná, ba až lokálně působící dopravní spojnice. Zdání však klame. 6000 kilometrů celkové délky E50 totiž propojuje francouzský přístav Brest s ruskou Machačkalou ležící na pobřeží Kaspického moře. Když překonáte pohoří Bílých Karpat a dostanete se do údolí řeky Váh, historický význam této trasy jakoby stvrzoval majestátní Trenčínský hrad. Ten trůní nad krajem, jehož přirozenou tepnou je řeka Váh a přírodními hradbami několik okolních pohoří. Hradním komplexem, jenž patří k nejrozsáhlejším na Slovensku, mne provedl Tomáš Michalík z Trenčianského muzea. Trenčanský hrad patrí k jedným z najväčších hradov na Slovensku. Iba nedávno sme otvorili alebo sprístupnili tzv. Južné opevnenie, čím sa plocha sprístupnená Trenčanského hradu zväčšila o 1/3. Samozrejme, hrad, keď sa naň pozeráme dnes, tak je výsledkom niekoľkých stáročí, neustálých stavebných aktivít, neustálých prestavieb, takže máme tu doložené stavebné aktivity od 11. až po 18. storočie. Ak samozrejme nerátame aktivity smerujúce k pamätkovej obnove z 20. a 21. storočia. Od čeho se odvozuje vlastně význam podobných hradů, hradišť? Proč zrovna toto třeba bylo významnější než jiné? O čemž ostatně svědčí i rozsah celého komplexu? Hrad je aj dnes situovaný na, povedal by som, veľmi, veľmi lákavej a veľmi atraktívnej polohe s veľmi strategickým významom a aj v minulosti od praveku osídlenie, ktoré tu bolo, tak benefitovalo z veľmi dobrého výhľadu na celú Trenčianskú kotlinu, rovnako ako keltské alebo osídlenie z doby bronzovej. Tuto strážilo staršie cesty, ktoré predpokladáme v údolí Váhu v podstate od praveku. A myslím si, že hrad nám aj dáva lekciu z takej pokory, že keď pod ním stojíme, tak sme naozaj veľmi maličký a ten hrad je neobyčajne obrovský. Je známo, že Trenčín patrí k místům, kde byla jasně doložena existence nebo přítomnost Římanů, antického římského vojska. Co s tím souvisí? Súvisí s tým nápis na Trenčianskej hradnej skale, ktorý v zdušnom čiaru sa nachádza možno 150 metrov od nás, ale samozrejme, čo sa týka výšky, tak možno nejakých 40 výškových metrov pod nami. A tento nápis dokladá víťazstvo Marka Aurelia a jeho syna Komoda nad miestnymi germánskymi kmeňmi. Dá se říci, že tato stavba byla významná napříč staletími, pokud ji srovnáme s dalšími hradními komplexy? Určite áno, v podstate dejiny Trenčanského hradu datujeme už do 11. storočia, samozrejme nášho letopočtu. Už v 11. storočí tu stála kamenná rotunda, je to vlastne jeden z prvých dokladov prenikania kresťanstva na územie západného Slovenska. Nehovoríme zatiaľ s istotou o období Veľkej Moravy, respektíve období svätého Cyrila Metoda, ale skôr sme aj vzhľadom na absenciu nejakého širokého konsenzu vo vedeckej obci, skôr sme taký opatrnejší, hovoríme, že istotou tu táto rotunda kamenná stála v prvej tretine 11. storočia. Samozrejme, hrad bol pôvodne kráľovský, neskôr koncom 13. storočia sa ho zmocnil Matúšťak Trenčanský, ktorý si z neho spravil svoje sídlo a ktorý vlastne Trenčanský hrad preslavil na území celoslovenska, pretože toto bolo sídlom jeho veľmi rozsiahlej državy. V roku 1335 bola na Trenčanskom hrade dohodnutá mierová zmluva medzi českým kráľom, polským kráľom a uhorským kráľom. A toto je vlastne jeden z takých hviezdnych okamihov, s ktorým je spojený Trenčanský hrad. A paradoxne, až tak veľa ľudí o tom nevie. Myslím, že to je aj súčasťou našich interných debat, aby sme túto udalosť trošku viac akcentovali aj pre našich návštevníkov. A opätovne možno trošku s takým nadľahčením možno dodať, že keby sa situácia vyvinula trošku inak, tak namiesto V4, Vyšegradskej štvorky, mohla byť Trenčianska štvorka. Když
se podíváme na tu krajinu, je zjevné, že tím nejpodstatnějším, co tady je, je řeka Váh, protékající od severu Slovenska až k jihu, významná dopravní tepna, dá se říct i do dnešních dnů, protože kolem ní se pnou další tepny v podobě dálnice, železnice, silnic, samotný Váh je významný. Dá se říci teda, že právě existence této řeky zdůrazňovala význam vůbec této lokality pro její rozvoj napříč staletími? Nepochybne áno, prítomnosť väčšieho vodného toku, alebo v našom prípade rieky, konkrétne rieky Váh, bola určite takým jedným z tých hlavných faktorov toho osídlenia. A aj teraz, ako tu stojím, tak si myslím, že tá kombinácia naozaj vysokej, masívnej skaly, dnes vnímané ako hradná skala, a Váhu, ktorý v podstate slúžil od praveku ako spojnica medzi severom a juhom, je tak neodolateľná, že ja tiež zvažujem nad tým, že by som si tu pred 2 alebo 3 tisíckami rokov zriadil nejakú rezidenciu. V té ohradní zdi sú zřetelné prúzory střílny, ktoré jistě byly využívány především k obraně celého komplexu. Vůbec jak v tomto byl Trenčínský hrad úspěšný, pokud byl v historii obléhán? No, tu by som možno začal tým, že Trenčanský hrad odolal nájazdu mongolských vojsk v roku 1941-42. Samozrejme, tento priestor pre obranu, kde sa momentálne nachádzame, tak je oveľa, oveľa mladší. Ale každopádne hrad v prvej tretine 16. storočia, vlastne po vybudovaní toho južného opevnenia, patril k najlepšie vyzbrojeným hradom v celom Hornom Uhorsku. Hovoríme o území dnešného Slovenska. A môžeme povedať, že hrad ako taký nebol nikdy vojenskou silou dobitý, ale na druhej strane treba tak možno trošku lišiacky povedať, že v niekoľkých prípadoch jeho posadka čestne kapitulovala. Dokonce tady jsou i exponáty, které nám připomínají způsob obrany či naopak dobývání podobných památek ve středověku. Kolem čeho to kráčíme teď? Kráčame okolo funkčnej repliky tzv. Trebušetu. Trebušet je zbraň z kategórie katapultov, ktorá vlastne fungovala na tom, že na vymrštení prostredníctvom dlhého ramena nejakej nálože, nejakého projektilu, ktorý následne bortil hradby. Ten samotná tá replika je funkčná a bola experimentálne využitá niekoľkokrát aj v rámci nedávneho otvorenia južného opevnenia. Celý hrad je esteticky tedy velmi působivý, je tady spousta průchodů, můstků, zábradlíček. Tady by člověk mohl strávit skoro půl den, bych řekl, minimálně. Generácia Z by povedala, že to je perfektné místo pro nějakou escape room. Takže tak. To je vlastne veľká bašta, tiež je odtiaľto veľmi dobrý výhľad na mesto Trenčín, aj s jeho farským kostolom, ktorý dnes vyzerá tak všeliak, ale vieme, že nanovo bol vystavaný v prvej štvrtine 14. storočia, no a v súčasnosti nevyzerá veľmi historicky, ale tie jeho dejiny sú fantastické, bohužiaľ stále ešte neúplne prebadané. Pod nami sa vlastne nachádza historické jadro mesta Trenčín, konkrétne jeho mierové námestie, mestská väža, čo je jedna z dvoch mestských brán, staršia, respektíve tá druhá mestská brána bola v 19. storočí asanovaná, nachádzala sa v blízkosti Trenčanského múzea. Pravo od mestskej väže sa nachádza dvojväžový piaristický, pôvodne jezuitský kostol, ktorý nedávno získal cenu ministerstva kultúry za najkrajšie zreštaurovaný objekt na Slovensku. No a vlastne medzi nimi, trošku ďalej v úzadí, sa nachádza synagóga zo začiatku 20. storočia. Myslím si, že táto trojica spolu aj s tým kostolom aj celkovo s Trenčanským hradom za niekoľko rokov bude naozaj lákať a bude predstavovať také tie jednotlivé perličky na tom náhrdelníku, ktoré Trenčín z hľadiska histórie a z hľadiska kultúrneho dedičstva poskytne. Nacházíme v ústředním objektu celého hradu. Ano, v takzvané Matušové věži, centrálna hradná věža. Předpokládám, že její název se vztahuje k Matušu Čákovi Trenčanskému.
Áno, áno, tento predpoklad je správny, aj keď historický názov tejto veže je Neboj sa. Neboj sa, neboj sa. Tak sa pokusíme nebáť. I když zdejší chodbičky sú veľmi úzké, schodiště příkré, ale to bylo zřejmě nezbytné, pokud měla být obrana efektivní. Momentálne sa nachádzame na štvrtom poschodí alebo štvrtom podlaží Matúšovej veže v miestnosti, ktorá je interpretovaná, ktorá je turistom tlmočená ako tzv. Matúšova pracovňa. Nachádzajú sa tu predmety, najmä repliky, ktoré sú spojené práve s obdobím Matúša Čaka Trenčianskeho. A časom, keď sa dostaneme do kasárne, tak si môžeme pozrieť naozaj top predmety, ktoré máme aj požičané z Maďarského národného múzea práve v súvislosti so 17. výročím úmrtia tohto významného šľachtica, ktorý vládol viac ako polovici Slovenska práve z Trenčianskeho hradu. Z Matúšovej veže Trenčianskeho hradu vidíme na viacero ďalších hradov. Jedným z nich je hrad, samozrejme zaniknutý v súčasnosti v podobe ruiny na Vršackých bralách, tam na horizonte. To je v podstate skala, ktorú každý pozná z diaľnice medzi Trenčinom a Žilinou, ale ani zďaleka ne každý tam bol. Na Vršackom hrade tá kombinácia prírodného dedičstva a kultúrneho je tam naozaj unikátna. Na horizonte sa už nachádza pohorie Považský Inovec so svojím najvyšším vrchom Inovcom, nadmorská výška okolo 1042 metrov nad morom. A Trenčín je významný v podstate aj kvôli tomu, že sa nachádza nedaleko takej spojnice medzi Považím a Ponitrím, ktorá je práve kontaktom Považského Inovca a Stražovských vrchov, hovorím konkrétne o Jastrabskom sedle, ktoré bolo tiež samo o sebe svedkom viacerých útokov z tých posledných, alebo jedným z posledných spomeniem určite útok Turkov v roku 1663, ktorí prišli práve odtiaľ. Čili predpokladám i za dob Veľké Moravy, že to bolo dôležité území práve díky prúchozím trasám z Nitry do Pomoravy přes Trenčín nebo kolem Trenčína. Určite. Možno by sme mohli tak nadľahčene hovoriť o nejakej včasnostredovekej diaľnici, ktorá musela nejakým spôsobom fungovať medzi Nitrom a tými centrami na Morave. Je vysoko pravdepodobné, že toto Trenčiansko že ležalo práve v strede jednej z takýchto komunikácií.